Meno, ktoré poviem, urobí... Salto. Porota s nimi poriadne zacvičí. Krok dopredu urobí Silvester. Až tak. Silvester urobí krok dozadu. O, Spartakiada. Že sa sama zamotá. Tak, Samuel, krok dopredu. Samuel alebo... Silvester. Jak na nový rok, tak po celý rok. Sledujte prvý super výber. Urob takú zlú učiteľku. Ja bol sám na pnutí. Ja taký. Leoš mistr na pieti, ty vole. Talent od přirození. Irena, tam je ešte, že? Nenašepkávajte mi, robím drámu predsa. Shakespeareové slávnosti som urobil dvakrát za sebou. Takže áno. Čo áno? Nikto to nepochopil. Otázka to tak trošku na Bulhára, vieš? Čeky, nikto neudial tak malý drama ako ty. To je prekvapko, čo? Takých ešte máme. Superstar. V nedeľu o 20:30 na Markíze.